vysoká škola, diplom, Kariéra. Práca. Príležitosť. Sláva. Ničota. Peniaze. Katastrofa. poľská jedáleň, Hojnosť. Tiesta. Milstvo. Testoviny. Špagety. Spagety. Slovensko. fašisti, teroristi, Nemci. Závisť. Nebezpečenstvo. Zbranie. Sila. Závisť. Človek. Atomová bomba. priatelia, Práca. Poisťovňa. Stabilita. Neexistuje. Rodina. Rodina. Gulomet. folklór, Grunge. Velebenie schopnosti. Zabava. Láska. Vesmír. Doors. Ja. Kukučka. vyrovnanosť, Zmysel. Najkrajší výraz. Krása. Mier. Potreba. Voľnosť. Teraz. Najkrajší výraz.